Takže čaute, čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanáli AndyGamer.sk, no a dnes budeme opäť pokračovať v Truckers MP v Eurotruck Simulatore 2, no a opäť využijeme našu úžasnú, nebezpečnú a známu cestu CD Road medzi Duisburgom a Calais. Takže sa pohodlne usaďte a užite si faily, ktoré nastanú počas tejto cesty. Najlepšie sú tie hlášky, že sorry, že je mu to ľúto, keď niekto niečo spraví. A to, že polovica tých idiotov jazdí a úplne ako takí kreténi, tak to si nepriznajú. Čest výnimkám, Patres, my sme výnimky, proste ja, ty a Patres 162SK, my sme tí slušní vodiči, ostatní sú tí, čo jazdia tak, ako jazdia, no. My sme tí normálni. No. Traja z 15 alebo koľko tisíc, no to není moc dobrý pomer. 53 km. Dobre. Pečujem na dielnici kolo, našťastie neidem doprava. Máš to do tej istej firmy ako ja, že? Stokes. Čo? Stokes je tá firma? No, hej. Dobre, tak to som správne a reseklo by to. Niekto tam prosil moda o unbug? On sa zabugoval nejak. What the? WTF? Dáme ešte jednu zákazku, pretože náhodou dostanem ban a potom už by som si nezahral, tak... Počkaj, ešte nejaké fotečku spravím, keď už sme tu aspoň bydvaja. Á, ty už si tu, výborne. Tak môžem aj ja spraviť fotku, paráda. Stojím v kolóne. Ty vole, svetla, ja som zabudol zapnúť svetla. Ja som skoro dostal kick. Jo, to je semafor, tak preto boli tu kolóny. No, našťastie zelenú. Ja už si tam patres, dobre, tak to si celkom blízko. 26 km. Ty vole, to je jaký blázninec úplne. Úplne psychiatria. Psychiatria Bohnice. Jo, fakt úplne. Čakaj, ja si to ešte zmením aj ten čas. Alebo psychiatria Sučady. Úplne no. Výhoda, že sa to dá meniť dokonca v tom Truckers MP aj čas. Že počkaj, teraz ideme do Duisburgu, alebo ideme do toho Kale? Teraz sme v Kale akurát, takže pojeme do Duisburgu. Ja aj naspäť? A budú tam tie kolóny, že? Vlastne v tom onom, že? Z tej diaľnice, no. Áno, budú benzínka hlavne. Dobre, tak dáme. Dáme ešte jednu. Ja si to môžem už nakliknúť na teba, že? Ježiň, to koľko do tohto sa ani opravdu nie, jo, je to nezajče. Počkaj, ja si musím zapnúť Radšej sa počkám ešte. F9 a F11, dobre, tak. Ty už máš vybrať tú nákladku, Patres? 162? Ešte nie, čakám, dokiaľ je druhý Patres. Dobre, no, tak počkáme. Hej, už ho dodoviezol, konečne. Konečne. Dobre, ja si môžem teda už zobrať na náklad. Copy current job. A ideme, počkaj, to je... Ja to ešte nemáš naložené? Počkaj, Patres, máš naložené alebo nie? Idem akurát nakladať. Jaj, tak ešte si to nemám brať na teba, hej? Ešte nie. Dobre, tak daj vedieť. Dobre, môžem to napojiť? Môžeš. Dobre, Patres, current job. A to je teda, skale, že? Áno. Počkaj, Calais. Firma je to jaká skale? To je... Stokes. Stokes a firma potom, počkaj, Duisburg. Takže... Tredoaks. Duisburg. Tredoaks. Počkaj. Copy players. Aj tak to ide. Aha, už to ide. Ja som idiot. Ja som dal úplne rovnaký oný. Dobre, už to ide. Takes immediately.
A toto list compiled with loss a generate job. OK, už to mám, takže ideme na to. Tak já už tě vidím tuto. Už ti vidím dávat tuto. Ježiš Maria, idem cúvať. Pane Bože, uhnite sa NPCčka. NPCčka, no skoro reální ľudia. Chudáci ľudia. Skoro reálne deti. No. Ty vole, kde mám nacúvať? A to máte naplankované, chlapci. No já mám teraz. Zatiaľ. Dobré, to mi trošku nevyšlo, ale... Počkajte, já musím ještě napojit náves. Napájaj. Ne, já budem ještě púštět, tak či tak, takže v pohodě. Ty vole... Jo, ten idiot se mi tam pichol a já jsem neviděl, kam to mám napojit. Já počkám zatiaľ pri výjazde, hej? Dobré, jsem tam. Napojit. Dobré, tak. Počkej, ide mi tam auto. Mně mi tam kamion jeden. Takže já ho pustím. Tak a můžeme pomalinky vyrazit. On sa mi pichol medzi teba, Patres, to není fér. Počkej, mám veľa, ale... Počkej. Kamionista jeden. Pekne, zablokoval to tam. Ty vole, tam je ľudí, WTF. Sa vôbec odtiaľ to aj dostaneme. Kamo, to by som si nikdy nemyslel, že... Trackers MP, že môže byť až tak náročný na komp úplne, že keď tu je veľa ľudí. Lebo mám 1600... Mám GTX 1060 a ako miesta mi to ide tak všelijako. No niečo, to ide 6 FPS teraz. O tom zároveň sa úplne dodáva jeho pnulu. Tak, super. No, trošku sa to... Ak budete mať, tak úplne dodáva jeho pnulu sa zadatiť, hej? Dobré. Au, niekto vytiklo do návesu. Ja som to nebol, ja som ďaleko od teba. Ježiň, to čo je tu? Co kolona? Kolona, Patres, kolona. Čo by tu bolo? Nieko neobúrať. Pekne, teraz si to chvíľku počkáme. No, už to tu zase sa brzdí. Čo je? Si úplne v pravom pruhu. A budeme ho počúvať potom doľava. No, hej, tam sa odbočuje doľava, no. Tej FPS-ka sa čudujem, že mi to ide. Ja týram spojku úplne, ty vole. Fú, tam je ľudí, ty vole. Hohoho, to chvíľu potrvá. Kým sa od teho to dostaneme. Posúvame sa po milimetroch. Patres, na toho Turka dávaj bacha, hej? Kde? No ten čierny Turek, čo ješiel s tým dumprom. Lebo môže sa ti z ľavého pruhu odbočiť doprava. Či doľava teda. Pilotné vozidlo sa pichlo predo mňa, super. Brzdí, brzdí. Není asi od nás však. Čo sa tu deje? Brzdí. Sorry, ale... Na desno brzdím. Ty vole, ja sa oťukol. A vy si niekde vzadu? No, hej. Ja vás vidím už na nájazde, ja som ešte pred nájazdom. Lebo tuto títo idioti sa tu tak šmodlú úplne, kým sa tu popúšťajú a ešte predo mňa som normálne na ferovku na drzovku pichlo pilotné vozidlo. Ale už sa blížim k nájazdu. No viem, ja už mám kurbora začal odjazdené. Ja? Či kto? Ja? Že mám odjazdené vybrať na konvojo. Tak a už ideme, super. Tu sa nejaká zrážka stala, what the fuck.
Pojeme doprava, hej? Dobre, tak. A ty poď na to doprava, hej? Dobre, no. Počkaj, doprava? Prečo doprava úplne dole? Áno, bacha, pilotné vozidlo. Kto? Pilotné vozidlo sa by tam zopkalo. Vidím. A dávaj pozor, dávaš prednosť. Čo, nikto nešiel aj tak? Počkajte, prečo idete dole? Tadial? Lebo to je tvoja CDR cesta. Jaj? Aha, dobre, takže mám odbočiť doľava, hej? Hej, doľava, poď. Ty vole, ja som mu nedal prednosť. Ty si. Sorry. Ja za to nemôžem, že som... Čo? Červená Audina? Čo? Červená Audina obieha a ďalšia taká Tyrkisová. Dobre, a už ideme. Hovorím, jak ja po tomto nedostanem ban, tak to bude zázrak. Tak, ideme. Ešte prídu kolóny. No, ešte, tuto úplne benzínky, potom na priečestí, druhá benzínka a je to. Tak, pohodička, už pekne ideme. A kolóny začínajú. Nespomínaj mi slovo kolóna, ja mám teraz pohodičku, mám dobrú cestu. Kolóny zatiaľ. Sa začínajú. No, už to začína, super. Ja som ti to hovoril. Tak tesne som v živote nezastavil. Ups, už som ho aj ťukol. Ja som skoro do pace sa ťukol. Dobre. Konečne, už toto tá benzínka. Hups, sorry. Som nedobrzdil. A tak to aj on mal B-double, tak to som ho trafil iba ten oný, dobre. To by už máme konečne čistú cestu. Už aj ja. Ono sranda, všetci teraz v tom mulťáku majú proste tých nových manov. Patre, s tým si sa toľko razy posral. No pekne. Pekne. Jo, neobiehaj, ty vole! To je kretén. Jako môže niekto dostať vodičák? Obieha rovno do protismeru bez varovania. Nedá ani prednosť, nič. Dobre, týpek má aspoň obehol, chvala Bohu, takže mám čisto... Á, ja už vás dobieham, paráda. Skôr iba jeho. Ja dobiehaš iba, lebo páte sa si musí zocejú. No. Pri benzínke som. Pekne. Počkaj, pri tej, pri ktorej som bol pred chvíľu ja. Hej.
Pekne, tak to si ešte dosť ďaleko. Konečne voľná cesta. Zapneme diaľkáče a ideme. Run. A tento tu je na opačnej strane, chudák. Taká druhá kolona. Aha, už tam vidím, aké si naspawnované úplne... IRL nebezpečné NPCčka, no. To nie sú ľudia, to sú... zoskratovaný NPCčka. Ty vole, jaký zásek, WTF? Konečne to trochu je plynulé, teď to 40 FPS. A neviem, v Trackers MP tuším nefungujú automatické stierače, že? Sa mi zdá. Fungujú. Fungujú? A neviem prečo mi nešli, mne nefungovali, ak si mi ich nechcelo zapnúť. Je, dáša kolona, dáša kolona. A z druhej strany je kolona. Ja to iba z druhej strany, jednej strany. To je iba z tej jednej, tam na našej strane je to v pohode, zatiaľ. Zatiaľ, ak mi niekto nevrieti do cesty. Tak mi nevrieti do cesty, pozor na to. Našťastie. Úha, no. Aj, tu sa to začína trošku už brzdiť. Au. Dobre, ja to dám na neutrálo, ono to vtedy skoro nič nežerie. Ty vole! Práve že na neutráliky to žerie palivo. Aj? Áno, nežerie to iba to takéto rýchlo. Čo je? Surprise, motherfucker! Kamo nie? Ja som na... Ty vole. Čo si spravil? Kamo, vod? Tam tie NPCčka. A mňa skoro ešte sejme vlak. Áno, už som asi pri, tiež pri tomto. Ale už to je v pohode. Jo, to čo bolo? To čo bolo? Mňa tam len tak trafil niekto. Random. Dobre, už to je v pohode, už som na ceste. Koro som trafil auto, čo išlo z protismere, ale nič sa nestalo. Mňa trafilo z protismeru auto, alebo ťaháč úplne len tak do boku. To sú kolóny toto. Fú, to bolo desné. Je. Joj, kokus, to bolo desné. Skoro ma trafil týpek, čo vychádzal a nedal mi prednosť. Pekne, mňa skoro úplne len tak do... z protismeru úplne len tak niekto... takmer trafil, ale prežil som to. No a už môžeme konečne, dúfajme, že ísť. A nie, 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 tam sa na diaľnicu pripája, ty vole, to je tu chaos. Pokračuj rovno, hej? No. Ty vole, teraz doma prednosť, tento typek ho tu zoškripol. Prednosť ma ten, čo ide, pokračuje rovno. No áno, lenže toto, ono by mal fungovať zip, že by mali na striedačku ísť teraz. Takže teraz pôjdem ja. Dobre. Už to je v pohode. Oni sa tam trošku zrazili, ale nakoniec to trochu nejako tí chalani tam pochopili a... No super, mňa sa tam teraz čaude zrazili dva typci. Ale ono je sranda, že instantne pri tomto mulťáku, keď ako hráme Tracker Zempy, tak to strašne veľa žerie paliva, pretože musíte stále brzdiť, rozbiehať a brzdiť, no. Na to, aký som ja Terminátor v Eurotracku, tak idem celkom slušne. Aj ja. Ako ja som sa obával, že to bude horšie, ale je to celkom v pohode. Zatiaľ. No ten návec má 20 tón, tak preto sa patrste vrátil. A few minutes later. Ty vole, aká kolona z druhej strany. Mňa niekto posunul, ty vole.
Super. A jak se to dává? Y. Nie. Y fix. Lomitko fix. OK. To by mě nějaký kretén posunul. Už idem, já jsem se iba opravoval. Zadarmo. Tak, OK. To myslel jako na mě, že jsem idiot. You're a fucking idiot. Dobre, ja si ten chat radšej dám preč. No, pri druhej, no. No tak to ja som tiež už. Ako už za druhú benzínku, lebo už som tam trošku odišiel preč, ale mne tam niekto začal písať, že som idiot. Neviem, či to myslel na mňa, ale... Idiot. Ako... Ja som Terminátor. Idioti sú tí ostatní. Napríklad ako tento tu v tom osobáku, ty vole, to čo bolo. Ale to ti to fix opraví iba tuším ťahač, že? Iba ťahač. Iba ťahač, no. Záväzne. Hej. To by som si mal vždy v mulťaku opraviť a potom do singlu ísť s novým opraveným ťahačom. No, ak máš nejaký vlastný náves a sa pýta, že neobecne to váš pri Escape servery. No. To by bolo úplne topové. Jeden na tejto cestě väčšinou zde iba Čechov a Slovákov. No, keby som vedel ešte, že ktorý je ktorý. To čo spravil, to... Ty vole, to sú tu kolóny, ale našťastie nie je na mojej strane. Ten kaniel ide, ty vole. Po tráve, to je... Patres 02. Surprise, motherfucker! Patres je iba jeden Terminátor. No. Tento bol druhý. Tento bol druhý, ten išiel po tráve úplne. Inak ono ja sa ani nečudujem, že ten stream ide zle, pretože... Ono pri takomto konvoji... To sa ani niečo čudovať. Vieš, na akom FPS-ku by išiel toto, môj stream? Minus 1000 asi. Týmto tu. Ja som pri tej zaplete už. Ale zázrakom som aspoň neprevrátil ťahač. Ako je zvykom u mňa. Ups, ďalší ťukanec. No, God, please, no! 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 Au, ja mu šrotujem náves. Lomeno... Fix. Vydrž. Ja i to sa nemôžem opraviť hneď, to musí mať ten timeout, že? No, 600 sekúnd tam je timeout. O, paráda. 10 minút, paráda. F9, ja sa opravím potom pred cieľom. To mi vydrží ešte do cieľa. Dúfajme. Ty vole, ten mal až 6 svetiel, lol. WTF. To mal aké osvetlené. Ty vole, ten si spáchal atentát na mňa, on normálne išiel na mňa. WTF, to čo bolo? Kokso, tak by sa takto typka čo objela protismerne. Kamo, ten čo robil? Nebol blázon. What the fuck? To oni ma poznajú, oni ma chcú zmietnúť z cesty úplne. Moje krytie prasklo, už ma odhalili, že som Terminátor. Moje ešte nie. No. Mňa už dvaja vodiči v behom jednej minúty chceli zmietnúť z cesty úplne. To vyslovene nasmerovali na mňa pomaly. Neprevráť sa! Ty vole! To by mi ešte chýbalo sa prevrátiť. Super. Dobre, ja už budem za chvíľku v cieli, ešte 68 kilákov. To čo bolo?
what the fuck? On sa tesne spavnul prede mnou, že ma nabúra a zrazu z ho seklo a našťastie ma nenabúral. Fú, tak to bolo aké šťastie. Tento si chilluje na krajnici. Hello there. No, hneď úplne nie, ešte medzi nami je jeden kamión. Takmer za tebou. Tak, a už iba 36 kilákov, výborne. 65. Hú, Patr, si to máš ešte trošku ďalej, no, ale to už nemáš až tak veľa. No, náklad je to percento, nečakám, ne? Ty trošku bozarali s plestivelom. No, úplne no. Plesný vysír. Dobre, máme ísť a diel to, okej. Okay. Dobre, ja si zapnem diálkové. Pohoda. To už iba kúsok do cieľa. To je tu hneď za rohom. A aj môj ban bude hneď za rohom. Určite. Za to, čo som dneska postváral. Moc nás čo práci. Dúfam, že akurát do 27. maja ešte z toho nebudú plynúť nejaké dôsledky a že si ešte budeme môcť zahrať aj narodený nový konvoj. Ty vole, tam je kruáč! Brzdí, brzdí, fú. Ty je skoro... to asi ako neobjeve nové mesto, Andy. No. Lebo Duisburg si nemal. Hej, ten som nemal? Dobré. Nemal. Však paráda. Však taký objavilo, že objavil sebe to Duisburg. No tak to je super. No, paráda. Inak môžeme dať potom aj na narodenie takýto konvoj, čo poviete? Bude celkom top. Dobre, to je ďalší kruháč. Ja, že kto je za mnou, to je nejaká Scania. Na 10 kilometrov. No konečne, už budem v cieli za chvíľku. Tak, výborne. Ja mám zvetí v skladisku? Čo? Či ja mám ľudí v skladisku, hráčov? Asi. No, a už to iba zaparkovať a máme to. I'm dying. Help me. Dobre, sa môžeme trošku pohnúť. No tak. Tak, ja to dám preskočiť. Ideálne. Čo s tým treba spraviť? Preskočiť to treba. A ja budem žiacúvať. Wow. Nová úroveň, paráda. Ale XPčka už aj tak nedostávam. A mám 70 tisíc, takže ja som na tom dobre ako... celkom v tom mulťaku a môžem splatiť pôžičku, výborne. Splat nejakú pôžičku a úplne si toho mana inak v servise. Ja toho mana mám opraveného. Ale upraviť, nie opraviť. Aj upraviť, aha, no to by sme mohli, ale to môžeme aj na budúce. Pre dnešný diel ináč tých failov bolo habadej. A ja mám vlastne iba 850 nádrž teraz na tom ťahači. No lebo mám vlastne tie bočnice, pretože na tú tisícku mi nešli dať, no. Takže iba 850. Ale no, ako... celkom to stačí. No ja idem celkom... upraviť ťahač a idem do Dodibangu už na hlavnú základňu. No, celkom to je v pohode. Pre dnešný diel z hry Euro Truck Simulator 2 Truckers MP by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite hodnoťte lajkom, no a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanáli odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde keď sa do 6.1.2024 hitne 1000 sledovateľov, tak by som sa na Twitch skúsil vrátiť, inak s Twitchom končím a ako viete, tak streamujem na YouTube. No a ak nechcete prísť o ďalšie nové videjka a novinky, tak takisto čekujte Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne informácie. No a takisto môžete čekovať aj náš Discord server, kde sú ďalšie zaujímavé novinky a informácie. No a ja sa s vami lúčim. Čaute.
Castles in the sky.